až pôjde do začiatku sezóny. Krapatovi sa vyjadril, že vie, že ako máte tú úspešnosť proti Talianom, je to taká motivácia, aby ste ďalšieho Taliana nejak proste svadiť? Ja nehrám veta proti Talianovi, ja hrám proti Írom. Proti hrdosti a ich kvality. Vážim si vám napadne veľký tréner, fantastický. Čo vie o nich, takže rešpekt určite človek má. Máme ho kvalite na ráme proti Írom. Všetky tri mužstva majú rovnakú šancu. Zajtra sa prakticky začína skupina, posledný 4 zápas. Zajtrajší zápas o 12.